Miško. Michale! Nazdar, dlouháne. Čau. No sme tu. No, a sme sami. A ja už mám nahodený prúd. Ty už máš nahodený prúd. A moje miesto je kde? Tuto pre tebou. Toto. Takže som ti dal túto časť. Á, zhruba ďakujem od pekne. polovice jazera. Takže nech si užiješ prvú rývačku. Máš pekný komplet. Díky. Ešte je takto, aha. Ešte pod tým druhá. Pecka. Dáš? Brutál. Ja mám tiež niečo také. Šerpa bunda. To je pán Fox. Šerpa gate. Perfektná vec a nosím pod tým v podstate len tričko. Lebo tu je vlastne tá šerpa, niečo ako ovčia vlna. A fantastické na tej bunde je, čo veľmi veľa značiek a bund nemá, že aj vrecko je šerpa. Čiže keď máte mokré, studené ruky, premrznuté, tak si to tam vložíš a je ti nádherné teplo. Ja som tento komplet používal aj na chopku, kde bolo minus 12 a bol som v tričku, v týchto šerpagaťach zazipsovaný a čistá fantázia. Ideme chytať ryby. Skôr sa mi nepodarilo ísť na nejakú jednodňovú rybačku alebo nejakú víkendovú výpravu. No, o tomto jazere je to taká malá 2-hektárová voda, je tu nejaká osadka rýb, kapre, sú tu nejaké biele ryby, jesetery, sumce. Takže uvidíme, čo nám tá voda dneska dá. Urobíme preto maximum. Prvý prúd už tam mám hodený, idem tam spraviť montáž na druhý prúd. Pôjdem sa asi prezliecť, lebo mi je extrémne teplo v tejto šerpa výbave od Foxu. Ja si idem pripraviť nejakú krmnú zmes. Mám tu repku pšenicu, tigri orech, repku. No a ešte tu máme takú fidrovú zmes. Ja si spraviť takú emulziu, dám tam nejaké gule. Do toho pôjdem zakrmiť, zaspombovať. A uvidíme, čo to prinesie. Voda má nejakých 5 až 7 stupňov. Hĺbka je tu od 2 do 8 metrov. Nepoznám túto vodu. Som tu prvýkrát, no a uvidíme, čo dneska z toho vyťažíme. Urobím preto absolútne maximum. Pokúsim sa tento deň využiť po 5-mesačnej pauze úplne naplno. No a teším sa na ďalšie výpravy, samozrejme. Tak ideme na to. Musím si dávať pozor na orezávatko. Minulý týždeň v útorok som si orezávatkom odrezal prst. Neviem, či je to dobre vidieť. A žena mi včera vyťahovala štychy. Hops. Tá zmes vyzerá takto. Použijem lopatku na premiešanie. Poriadne to zmiešam. No idem tam pridať trošku vody do tej zmesi. Nech sa spraví z toho taká sračka. Kúpil som si takú veľkú lopatku, lebo
Mám lopatku, ale je malá. Zle sa s ňou nahadzuje. A zle sa s ňou nahadzuje a je deravá. A keďže je deravá, tak mi odtiaľ uteká aj tá potrebná voda, ktorá spraví ten dobrý oblak, keď je dobre vymáčaný boilies. To spraví taký opar v tej vode, tak takú atraktívnejšiu, spraví tú časť, spraví to lovné miesto. Ešte pridáme, aká je to konzistencia. No, dobre, to by možno aj mohlo byť. To ešte poriadne premiešam. Rozmýšľal som, že tam ešte dám halibutky, ale asi sa na to vyprdnem. Halibutky si spravím ešte také PVAčka. A ako hovorím, vyťažím tento flek, čo to dá. Tento prúd napravo, čo mám, nemám úplne ďaleko, mám to len jemne tuto pod brehom, tak skúsim to tam nalopatkovať. Alebo spravím z toho takéto gule a hodím to tam. A zatraktívnime to miesto. Ale asi som to spravil príliš mokré, nemám skúsenosti s feederovým krmením. A ešte na to lovné miesto si nahážem pár gúl. Mal by som ich predmočiť samozrejme asi, ale nevadí. Tak, to by malo stačiť. Idem si to zakrmiť z brehu. Mám to skoro pod brehom. Na druhej strane, tam je tá vysoká vrba, alebo čo to je. Kadibutka. Keby bolo treba niekomu kakať. Na toto som čakal. Na toto som čakal. Slniečko. Vtáčiky spievajú, bože, ja to tak milujem.
posledné 3 mesiace bolo len zatiahnuté. Hmla, šero, také čisté peklo. Idem si to tu rozhádzať niekde poriadne. Nech tu spravíme taký obláčik toho krmného miesta. Nech to zatraktívnime trošku. Mám tu takúto akvostašku od Foxu, perfektná do člna, keď prší, nepremokáva, môžete si tam dať veci alebo čokoľvek iné. Ja tu mám papaničko, ktoré mi nachystala moja žena, toto som si zobral ja, závinu, proteíny, prsia, ryža, idem niečo spapať, ovsené vločky, teda ryžová kaša a ovsené vločky s banánikom. Perfektná vec. Ja som si zobral nejaké ryžové chleby s čokoládou, pamlsky a závín makový, že nie som v príprave, není treba tú stravu nejako moc hrotiť, tak si dovolím sem tam aj takéto šmakociny. A idem sa napapať konečne. A ďalšia perfektná vec od Foxu je tento jedálenský set, ktorý mám stále pripravený a viem, že doma nič nezabudnem. Tu sú nejaké taniere od Foxu, utierka, ja tu mám jar vždycky pripravenú, sáčok na smeti, príbory. No a sú tam vlastne v tom jedálenskom sete takéto 2 poháre plastové a ku každému poháru sú ešte, alebo v každom pohári sú takéto 2 nádobky, 2 plitké a 1 vysoká. Tie taniere sú super. Ja si myslím, že tá taška je perfektná, praktická, človek nič nezabudne, keď to máš nachystané. Budeš sa mať čím najesť. A ešte mám jednu kozmetickú tašku. A tu vám ukážem neskôr, idem sa napapať. Montáže sú vo vode. Zmes máme nachystanú, je zakrmené a konečne si idem vychutnať jedlo od mojej drahej a idem sa usadiť a budem kúkať na vodu, do blba a nebudem nad ničím rozmýšľať. Dneska si to úplne užijem. Brutálne.
A tam niekde za stromami je Michal. Premotivovane to hodil na druhú stranu, zavesilo sa mu olovo na strom, tak behá. Miško, zakývaj. No a idem si teraz porobiť PVA sačky, PVA sieťky. Mám tu nejaké jemné a trošku také väčšie halibut pelety. A mám tu lososové peletky značky Conquer. Idem vytiahnuť prúd, ideme si tam dať teda PVAčka. Ideme to premotať. A niekde sa mi to... Tak je to potom pekne utopené v tom blate. No ale je. Kokos, toto nevymyslíš. Tak to nechápem. V živote som tu o nič nezachytil. No a dojde Tordaj a od rána musí mať problémy. Musíme aspoň dvaja, no. Od rána zlomím si ihlu. Ja som si zlomil minule. Nechoď ku mne. To mi poser prsa. Tak ale to som prekvapený. Kámo, Buď to teraz povolia, alebo to jebne. no a strelí mi tu do hlavy. Nemáte čo strediť. Ty kokos. To máš... Jízda! Yes, konečne. A to mi robilo záber na pravý prúd. A ľavý jak sa rozjazdil. Toto si vychutnám. Ten bol kde nahodený? Ten bol asi tak v 3/4. Prvá ryba tejto sezóny. Takým ležerným tempičkom si on ide. Ale veľmi pekný záber, kámo. Nádherný. Ja som normálne dostal šok. Nádherný záber. Krásny. Riadkač. Pekný. Peknučky. Mám si ho podobrať? Poď no, poď. Helfni mi. Ale aj pekný, 5 Peknučky, no. Taký pekný do tváre.
profesionálne podobratie. Pecka. Prvý kaprík tejto sezóny. Krásny taký riadkač, líšček. Krásny kaprík. Krásny. Tak, prvá ryba tejto sezóny, mohol mať zhruba nejakých 10 kg, ale potešil. Celý deň sme na to čakali. Dúfam, že príde ďalší, ideme to tam hodiť. No a ideme to tam zase vrhnúť po úspechu. Áno. No, tak kamaráti, nejaké dojmy dneska z tohto jazera. Veľa tu ryba nešla, respektíve nikomu teda. Iba mne. A mne sa podarilo vytiahnuť jedného takého líščeka, riadkača, taký asi do 10 kg. Bolo to celkom potešujúce, nakoľko je to dnešný taký výjazd von k vode na súkromačík. Týmto sa s vami lúčim a prajem vám veľa úspechov pri vode.